Ahojte, volám sa Jana, pracujem ako kostýmerka a stylistka. Naposledy som mala možnosť absolvovať fotenie s Ninkou Skálikovou a preto sme sa dohodli, že dnes si dáme taký menší workshop na tému self-portrait. Na začiatok si musíš vybrať nejakú scénu, kde chceš fotiť. Máme tu napríklad takéto jednoduché prostredie, ktoré je ale zaujímavé tým, že tu máme hneď pekné okno, ktoré ti dodá zároveň svetlo do tváre, ktoré potrebujeme pre dobrú fotku. Čiže už je na tebe, či budeš fotiť portréty, celú postavu a tak ďalej. Pri kompozícii si dávaj pozor na to, aby si nemala ten foťák nakrivo, čiže vždy sa drž toho nejakého horizontu alebo rovných stien. Tak máš to nastavené, môžeme ísť na to. Je tam nejaká samospúšť, alebo... Keby si chcela svoju fotku spraviť ešte zaujímavejšou, vieš si napríklad vymeniť objektív za 85, ktorá má nižšiu clonu a tým pádom budeš mať pozadie viacej rozostrené. Dôležitou vecou, ktorú si musíš pri fotení nastaviť, je ostrenie. Tento foťák má skvelú funkciu, že ti vie detekovať teba ako človeka a zároveň ti to vie detekovať automaticky tvoje oči. Čiže ostrenie máme vyriešené, môžeme ísť na samotné fotenie, tým, že máš aplikáciu v telefóne prepojenú s svojím foťákom, tak poď na to. No čo, ako sa ti fotilo? Veľmi dobre, ďakujem. Čím sa? Možno by som si to rada vyskúšala niekde vonku sama, aby som to vedela využiť pri cestovaní To je napríklad. výborný nápad.